Takže čauko, zdravím vás v mojom treťom videi, ako si vyrobiť zbraň na guličky, inak nazvané gumipušku alebo puška. Čiže môžeme začať. Potrebujeme nožík alebo nožnice, potom pásku lepiacu, nejakú fľašu nejakú, ale už normálne, ja už som si ju vyrezal. Ak máme fľašu, vyrežeme si ju dookola, to aby sa rozpojila. Ten zo takom môžeme vyhodiť. Necháme si ten. Tu rozkrútime vršok, dáme ho dole, natiahneme si tu balón. Ak máme balón, si vezmeme lepiacu pásku. To oblepíme, ten balón si oblepíme, aby nám nespadol z toho. Dobre, čiže ak máme ten balón takto nalepený, tak to musí byť zalepené. Dobre, ak to je nalepené, tak môžeme si zobrať nejakú šošovicu, alebo si môžeme zobrať nejakú fazuľu, alebo niečo, hoci z toho. Vezmeme si gumipušku, dáme 100 dnu do toho, chytíme si to, natiahneme a vypalíme. Dobre, čiže ďakujem. Toto je už všetko z môjho videa a ja sa s vami musím lúčiť. Čiže čakajte na nové video a tak ďalej. Čiže čauko. Zdravím vás v mojom treťom videi, ako si vyrobiť zbraň na guličky, inak nazvané gumipušku alebo puška. Čiže môžeme začať. Potrebujeme nožík alebo nožnice, potom pásku lepiacu, nejakú fľašu nejakú, ale už normálne, ja už som si ju vyrezal. Ak máme fľašu, vyrežeme si ju dookola, to aby sa rozpojila. Ten zo takom môžeme vyhodiť. Necháme si ten. Tu rozkrútime vršok, dáme ho dole, natiahneme si tu balón. Ak máme balón, si vezmeme lepiacu pásku. Si to oblepíme, ten balón si oblepíme, aby nám nespadol z toho. Dobre, čiže ak máme ten balón takto nalepený, tak to musí byť zalepené. Dobre, ak to je nalepené, tak môžeme si zobrať nejakú šošovicu, alebo si môžeme zobrať nejakú fazuľu, alebo niečo, hoci z toho. Vezmeme si gumipušku, dáme 100 dnu do toho, chytíme si to, natiahneme a vypalíme. Dobre, čiže ďakujem. Toto je už všetko z môjho videa a ja sa s vami musím lúčiť. Čiže čakajte na nové video a tak ďalej. Čiže čauko.